Nemáme kde bývať, bývam do mesta, platím si nájom 350, mám 6 detí. Ja som bývala tu 5 roky a chceme tu naspäť bývať. Idú to zbúrať a museli sme stále odísť, lebo prišli akože mesto, musíme stále preč. To hrozí, že to spadne, no. A my tiež nemáme kde bývať, sme tiež pri dcere a to ťažko tak žiť. Viete, dobre, keď nemáte vlastné bývanie, tak to je ťažké tak pri dcere byť. No, tá primátor povedal, aby sme sa vysťahovali, aby sme odišli sama. Že statika je zlá, že už ide na odpad, že padne dole. Tak je to zlé, no nemajú kde bývať. Sa museli odsťahovať a stade aj kdekade po rodinách. To tak bolo ľuďom povedané, že proste nevyhovujúce bývanie, lebo sa to rozpadá, hej. Statika porušená, tak ľudia museli ísť von. Táto bytovka, ktorá je za mňou, musela byť minulý rok vysťahovaná aj skrz zlého statického posudku, nakoľko išla zima, už sme nechceli si dovoliť nechať tam ľudí bývať. Žiaľ, ľudia sa búrili, ale musia pochopiť, že táto situácia bola vážna a nemohli sme si dovoliť čakať na veľký sneh alebo niečo, čím by hrozil kolaps tejto budovy. Keď by sa dalo, poprosím vás o detailný záber, vidíte, tie vrchné panely už sú vyslovene naklonené smerom na cestu. Čiže hrozí kolaps, tu nikto si nevymýšľa, nikto im nechce brať bývanie. Tieto vrchné panely ukazujú presne to, čo sa tu môže stať a to je proste realita. Tá budova môže spadnúť a stačí, že začne padať a už potom to nikto nezastaví a bude neskoro plakať. A potom takisto budeme medializovaní nie v tom dobrom svetle. Preto predvídame a riešime túto problematiku včas, keď tam už nikto nebýva a sanácia nastane tohto roku. Ukážem vám aj priestory, kde reálne títo ľudia bývajú. Boli nútení sa nasťahovať do poviem to, ja by som tam otvorene ani psa neposlal. Vidíte, aj toto je jeden z domov, kde sa títo ľudia museli presťahovať. Je to z môjho pohľadu až nepredstaviteľné, že v tomto dome noc čo noc býva 7 detí, 7-10 detí. Vidíte, toto je nosná stena. To nie je žiadna priečka, to je nosná stena, ktorá drží celú strechu, celý krov, všetko. Kolaps tu môže prísť kedykoľvek, stačí jeden väčší sneh, jeden väčší vietor a je tu kolaps tejto budovy. A v ruinách ostane 7 detí. Tak situácia je troška horšia, ako som predpokladal. Veľmi zlá. Veľmi zlá. Ale vy sa pokúšate pomôcť, že? Tak vynaležíme na to troška viacej síl, aby sme to vedeli poriešiť. Najskôr som sa stretol s primátorom, ktorý mi povedal, aké tu majú reálne problémy. Tieto problémy pretrvajú naozaj už 10 ročia. Ja musím úprimne povedať, že my, alebo ľudia, ktorí riešia rómsku tému,
Poviem vám, ľudia, zaspali sme, lebo toto, čo tu vidíme za nami, toto sa ide momentálne sanovať. To nie je len to, že niekto príde urobiť videjka, ale treba aj reálne riešiť tento problém, ktorý je. Toto je vizitka. A to sa týka ty, Peťo Polák, počúvaj ma. Toto je tvoja vizitka za 15 rokov tvojej roboty, kde ti záležalo len na hlasy pre stranu Oľano, či ako sa dneska voláte, už ani pán Boh nevie. Hovorím, toto je tvoja vizitka, lebo ty si 15 rokov v tejto téme. Nie, ja ako splnomocnenec stojí rok a 4 mesiace. Vy chcete, aby som urobil zázraky, vy ste to mali urobiť. Mali ste veľa času na to, aby ste pomohli tým chudobným Rómom. Sme si urobili obhliadku Dedičnej ulice, pozreli sme si bytovky, ktoré už sú nevyhovujúce, vhodné na asanáciu. Máme prisľúbenú pomoc, ktorá nepríde okamžite, ale budú sa snažiť hľadať riešenia. Ty, Peťo Polák, počúvaj ma. Ty si tu bol nedávno do Pšinej, ale ste si robili zase videjka. Ja normálne nechcem byť škodorostne, vy len čakáte, či niekde vyhorí nejaký dom, alebo bude nešťastie. Veď žijete, parazitujete na nešťastie a na chudobe Rómov. Ale tí Rómovia, ktorí vám veria, ja sa ich upýtam po voľbách, či budú zase chodiť medzi vás v osade. Každý sa pýta, kde je miliarda. Ale na tomto kanáli informačnom postupne vám budem hovoriť čísla, kde je tá miliarda. Ja skúsim osloviť naozaj jednotlivé ministerstva, aby som zohnal tú alokáciu alebo tie financie na to, aby si mohli postaviť to nájomné bývanie. Urobím všetko preto, aby som to dotiahol. Nesľubujem, ako vy sľubujete, ale pokúsim sa, aby tie peniaze dostali. To je rozdiel medzi vami a mnou, že vy len sľubujete, ale realizácia žiadna. A za 14 rokov či 15 rokov toho, čo ty blázniš Romákov po celom Slovensku, to je presne situácia tých osad, ktoré sú v žalostnom stave. Vaša robota, vy experti na rómskú problematiku, to je vaša robota. My mu ďakujeme za to, že prišiel teraz, že je tu a že nás vypočul. Je to veľmi vzácne, že sa zastavil a že s primátorom mesta, že prišiel, že ho požiadal, aby prišiel na návštevu k nám do Pšinej. Tešíme sa, že tu je pán splnomocnenec a že prišiel a že sa zaujíma sa o nás. Pravda, že vidíme, že má splnomocnenec, má celá pomoc vo všetkom, no. No, tak je to veľmi pekné, no, neho, že takto, no, nás navštívil. A som veľmi vďačný, že si našiel čas v tom dneska. A veľmi teší, že prišiel, že je dneska piatok, podvečer a je tu. A to veľmi vás teší, že sa zaujíma o rómskú komunitu. No, som rád, že prišiel, že zavítal aj k nám do Pšinej. Ako mám z toho dobrý pocit. Aj to oceňujem, že sa zaujíma o to, že nám chce pomôcť, že nie je mu to ľahostajné. A za to mu vďačím, no, že nás prišiel k nám. Ako videl som ho na Facebooku ako takto, ale ako takto naživo, tak mám z neho dobrý pocit. Dá sa s ním porozprávať pekne, je ľudský a nie je mu ľahostajné, čo sa robí s Rómami stany. No.